Ja som bol starší. Chvíľko som sa bál, keby na nás niečo jebne, všetci samozrejme, ale bol som trošku povedel, lebo vedľa nás ešte pristali, lebo nie je ten prvý snad. Ale akože áno, dobre. Prežili sme Mordor. Stany poválané. Náš vydržal, krása. Krása, je to za nami. To je úplne, že jediný štát prežil nás z tohto okolia. A to sme im vlastne robili závetrie. Janco, my sme im robili závetrie a to všetky tie stany poválalo sa. Vodíš to za nami. No tak to fúkal za ich. Krása. Všetky tie ich stany poválali a tak to fúkalo, vieš, že jediný vydržal. A to, že... Ty krávo. Nebudem musieť šoferovať, že? Nie, teraz už bude teplo až do rána. Yeah. But it wouldn't like fall over.